Takže ahoj, moje meno je Jak sa to hraje a v tomto kratšom videu vám ukážem môj doterajší setup. Takže asi bez žiadnych okolností sa môžeme pustiť na to. Takže tu mám akože prvé mám môj laptop. Je to nejaký HPčkový, ja teraz neviem. Keď tak môžete si nájsť na internete, ja neviem. Ja nie som ešte taký do počítačov. Potom tu mám nejakú kancelárskú klávesnicu, ktorá funguje. Potom tu mám vlastnú Lenovo myšku z Nike, určite. Ale je to dobrá myška. A ako potom mám monitor. Toto je akože, je to dobrý monitor, je to Lenovo. A dá sa dobre na tom hrať, strihať a tak. Potom tu mám také gaming teraz sluchatka. Sú to dobré sluchatka, mám to mikrofón, takže na budúce video budete mať odtiaľto mikrofón. A ak si dobre všímaví, mohli ste si všimnúť moje Nintendo. Áno, mám Nintendo ľudia. Takže ak by ste chceli napríklad nejaké hry z Nintendo, napríklad Five Nights at Freddy's Security Breach, alebo všetky také hry, čo tu mám, tak mi môžete napísať do komentárov. A to je asi z tohoto videa všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Takže nahoď like, odber a vidíme sa v ďalšieho videa. Zatiaľ čau.